Prázdniny sa začínajú a aby žiaci Hlohovského okresu ostali aktívni aj počas nich, treba ich správne športovo motivovať. Na základnej škole Arpáda Felcana tak urobili najprv Hlohovskými hrami detí. Hlohovské hry detí organizujeme už 7. rok a som veľmi rada, že tá tradícia sa ujala. Z atletiky sú to krátke behy 50-ka, je tam skok do diaľky z miesta odrazu, je tam hod basketbalovou loptou. No a potom máme štafetový beh pre deti a 300-metrový beh. 50 metrov som bola prvá a v 300-ke myslím, že 7. Štafetu, 50 metrov a 300-ku. V 50-ke som prvý, v skoku do diaľky som 5. skončil a v hodu do diaľky som skončil 4. V 50-ke som bol tretí, ale furt lepšie, keby som bol posledný. No. V štafete sme boli prví. Na Hlohovských hrách detí nad všetkými dozoroval pán Jan Šiška, tréner atletického klubu Bojničky. Keď chce niekto a pracovať na sebe a prísť k nám do klubu, tak sa len posunie, lebo len tak spomeniem, teraz sme v Nových Zánkoch vyhrali súťaž najmladší žiačok, čo je asi takto do 11 rokov. A suverené sme vyhrali nad všetkými krajskými okreslými mestami, takže paráda. V diaľke som skočila 1,83 m. V skoku som bola druhá, som mala 1,88 m. Hod plnou loptou, hodila som okolo niečo 300-400. Ja som išiel beh na 60 metrov a potom pôjdem štafetu. 300-ku, dopadla som 6. To som prvý raz bežala, takže som strašne, to bol pre mňa veľký výkon. Beh na 60 metrov. Ako ti to išlo? No, skončila som druhá. Talenty však našiel syn zakladateľa Hlohovských hier mládeže, pán Bala mladší, o týždeň neskôr na ich ďalšom ročníku. Dnes sme proste zahájali 58. ročník Hlohovských hier v kategórii mladšieho žiastva, chlapci a dievčatá. Včera odhádzali kriketovú loptičku na futbalovom štadióne, aj chlapci a dievčatá. A dnes pokračujeme proste s bežeckými a skokanskými disciplínami. Novou nádejou atletického klubu Bojničky a zároveň reprezentantkou školy Arpáda Felcána je napríklad aj Bianka Kubišová. Na skoku do výšky prekonala svoj osobák. Skočila som 146 cm. Ja som sa prekonala o 1 cm, nie je to veľa, ale pre mňa to znamená moc. A už som si vlastne spravila aj limit do Brna. To sú európske hry detí. Organizátori všetkých víťazov na konci hier odmenili a motivovali k celoročnému pohybu.